Čaute ľudia, moje meno je Dreamer a ja vás vrátim u 5. vlogu, čiže sa roztopím, lebo toto je až veľmi, aj keď pršalo, už to natáčala aj Gameplayer, aj Gogo dačo podobné natáčal, ale my na chodbe máme dosť zimu. Ale kdeže, nie. Tu bude lepšie. No tak toto bude len taká krátka informačka. No dneska by mal asi byť citrónový, buď ja, ale v Gameplayeri, že by som ešte pri ňom skočil. A už ten škodicový bude dneska tiež. Neviem, ak to všetko stihneme, lebo sa mi ešte jedno video dorába. Vidíte, jak strihám toto všetko. Už som na to prišiel, jak to robiť. No tak asi sa som vyučím a wow!